Do Senice zavítal prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini, kde sa stretol s primátorom mesta. Rokovali o doprave, financovaní samospráv a športových zariadeniach. Prezident navštívil aj zariadenie sociálnych služieb a múzeum Senica, kde sa zapísal do pamätnej knihy. V Senici boli zavedené nové dopravné značky, na ktoré mestská polícia upozorňovala vodičov. Cieľom úprav je zvýšiť bezpečnosť a plynulosť premávky v meste. Mesto Senica odovzdalo do užívania modernizovanú nafukovaciu športovú halu, ktorá nahradila pôvodnú nevyhovujúcu konštrukciu. Nové priestory prinášajú lepšie podmienky pre tréningy aj súťaže a futbalový klub ich môže využívať celoročne. Oficiálne sme privítali prvú občianku roku 2025 Elizabeth Laurincovú, ktorá sa narodila 3. januára v Mijavskej nemocnici. Slávnostného prijatia sa zúčastnila jej rodina a primátor rodičom odovzdal finančný príspevok, kyticu a pamätnú knižku. Stredná odborná škola podnikania v remeslách a službách v Senici privítala takmer 300 návštevníkov počas Dňa otvorených dverí, určeného najmä pre žiakov základných škôl a ich rodičov. Pedagógovia a študenti pripravili bohatý program a ukážky činností, čím predstavili možnosti a úspechy školy. Múzeum Senica otvorilo valentínsku výstavu s názvom Nápoj lásky, ktorá návštevníkom predstavila historické praktiky spojené so snahou ovplyvniť lásku, od bylinných elixírov až po netradičné rituály. Výstava ponúkla aj interaktívne panely. V Záhorskom osvetovom stredisku v Senici sa konalo vyhlásenie súťaže Výtvarná Senica, do ktorej sa zapojilo 33 autorov z okresov Senica a Skalica. Súťažiaci mohli naplno prejaviť svoju fantáziu a porota hodnotila práce podľa viacerých kritérií. Záhorská knižnica v Senici sa zapojila do projektu Smart Lab, ktorý prináša moderné technológie priamo do jej priestorov. Vďaka nemu vzniklo inteligentné laboratórium, kde môžu návštevníci experimentovať, pracovať s digitálnymi technológiami a vzdelávať sa interaktívnou formou. V novej nafukovacej tenisovej hale sa konal turnaj detí do 7 a 8 rokov, kde domáci hráči dosiahli veľmi pekné výsledky. Najúspešnejším z nich bol Hugo Švec na 3. mieste, pričom viaceré senické deti sa umiestnili v top 10. Na prvej základnej škole v Senici sa konala aj populárna hasičská súťaž Chodbovica, ktorá prilákala viac ako 70 družstiev mladých hasičov. Súťažiaci prekonávali trať naprieč 3 poschodiami školy a absolvovali rôzne disciplíny, pričom absolútnym víťazom sa stal moravský Svätý Ján I.